Vážení kolegovia, vážení spoluobčania, odpuste mi naliehavosť upozornenia, s ktorým sa na vás dnes obraciam, ale situácia si to vyžaduje aj napriek Vianočným sviatkom. Dnes ráno som dostal telefonát od členky našej organizácie Slovenskej lekárskej únie špecialistov z Nitry, a tam mi oznámila, že dnes ráno jej osobne volal námestník Nitrianskej štátnej nemocnice Veselý. Či by neprišla do nemocnice, že bude v súvislosti s epidémiou COVID-19 nasadená do zelenej zóny na centrálnom príjme osôb. Nie vo svojom odbore, samozrejme, že nie. Keď mu argumentovala, že má vo svojej vlastnej ambulancii objednaných množstvo pacientov, ktorí mesiace čakali na svoje termíny a že práve v tom momente podáva infúzie nakutným pacientom, tak jej doporučil, aby si ich preobjednala. Námestník Veselý volal aj ďalšie lekárke a iste aj viacerým iným, ktorá mu oznámila, že čerpá dovolenku a tej odporúčil, aby dovolenku prerušila, pritom ale podľa našich dnešných zistení početní špitalskí doktory v Nitre dostali príkaz, aby si dočerpali dovolenky za rok 2020, lebo im ich nemocnica nepreplatí. Pritom, ako viete, mnohí obvodní lekári majú pozatvárané ambulancie, lebo dodržiavajú nariadenia pandemickej komisie, a ordinujú cez telefon a ľudia chodia rovno k špecialistom. Overili sme si ďalej, že príkaz na prácu zatiaľ zo strany kompetentného orgánu, čiže vedúceho lekára vyššieho územného celku, nebol vydaný, čiže podľa zákona na takýto postup ešte nemá nikto právo. Pán premiér Matovič, pán minister Krajči, páni poslanci Národnej rady Slovenskej republiky. My, súkromní ambulantní špecialisti z nízkokapitálových zdravotníckých zariadení, sme sa od začiatku aktívne podielali na likvidácii epidémie COVID-19 na Slovensku a bez našej práce by sa bol zdravotnícky systém už dávno vzrútil. Nás netreba posielať do prvej línie, pretože my už predsa dávno sme v prvej línii. Boli sme vo svojich ambulanciách prvej vlne a sme aj teraz. My sme sa nikdy nevyhýbali kontaktu s pacientom, ani riziku nakazenia. Nevyhýbali sme sa práci ani zodpovednosti. Vy viete veľmi dobre, že priemerný vek špecialistov na Slovensku je 60 rokov. A viete aj to, že financujeme naše ambulancie len a len z toho, čo urobíme v našej ambulancii a žiadne iné zdroje príjmu u nás neprichádzajú do úvahy. Vo vašom nariadení však nepadlo ani slovo o tom, ako budete finančne kompenzovať straty našich ambulancií. Všetci splácavé úvery za prístroje, ktoré štátne a veľkokapitálové zariadenia dostali z eurofondov. A existencia nás všetkých je závislá na každodenej práci. Preto máme za to, že jediné, o čo ide, je vyradiť nás natrvalo zo systému na objednávku tých, ktorým prekážame, oligarchov, vlastniacich veľké zdravotnícke zariadenia. Vylúčili ste z rozhodovania nielen Slovenskú lekárskú úniu špecialistov, ale všetkých, ktorí sa vaše opatrenia, ktorých sa vaše opatrenia existenčne týkajú. Dopustili ste, aby o našej existencii rozhodovali ľudia, ktorí o význame ambulantnej sféry nemajú reálne predstavy. Sú to ľudia platení zo štátnych peňazí, previazaní s farmafirmami, žijúci z eurofondov a štátnych zakázok, nenávidiaci všetko, čo súvisí s nami. Nevzali ste do úvahy naše upozornenia na organizačné rizika plošného testovania a nahnali ste chorých ľudí spolu so zdravými ľuďmi do čakajúcich davov. Nevzali ste do úvahy, že zvýšenie pladeb za diagnózu SARS-CoV-2 na lôžku je motiváciou na umelé naddiagnostikovanie tohto ochorenia. Dodnes ste nám neodpovedali na naše navýsosť odborné a vecné otázky v súvislosti s očkovaním. A chystáte sa definitívne urobiť ďalšiu osudovú chybu. Zlikvidovať jedinú zložku zdravotníctva, ktorá ešte zabezpečuje zdravotnú starostlivosť o iné choroby ako COVID-19. Čo ste sa rozhodli? Dokázať, že iné choroby už prestali existovať? Keď nás proti všetkému právu donútite opustiť naše ambulancie, krachne celá ambulantná sféra. Stovky tisíc pacientov ostanú bez adekvátnej zdravotnej starostlivosti máme na centrálnom príjme nemocný alebo pri lôžku riešiť akutný infarkt, ktorý vôbec nemusel vzniknúť, ak by sme včas urobili diagnozu a pacienta liečili v ambulancii. Máme na lôžku ťahať smrti s pazúrov dekompenzovaných diabetikov, ktorých stačilo ambulantne vyšetriť a zmeniť im liečbu. Potrebujete vyrábať pacientov na riadenie dýchanie s astmatikou, u ktorých bolo treba ambulantne liečiť akutný zápal. Máme hospitalizovať pacienta s vyskočenou platničkou v nemocnici premorené vírusom, ktorého sme mohli postaviť na nohy, infúziou v ambulancii. A čo operácie prasknutých žalúdočných vredov alebo operácie rakoviny čreva? ktorým sme mohli zabrániť ambulantnou liečbou a endoskopickými výkonmi. Alebo nám chcete tvrdiť, že diagnózu a liečbu zvládnu aj bez nás obvodní lekári? Že na to stačí nejaký genius na telefóne? Opýtajte sa obvodných lekárov, či to zvládnu bez špecialistov, ale tých poctivých, nie tých vašich po krk zainteresovaných do vášho vládnutia. Nemáte koho poslať do nemocníc? Prečo tam nepošlete tých, ktorých ste platili celé roky zo štátnych peňazí, dotovali, odlžovali, zabezpečovali za euro zdravotnícke zariadenia, plošné nákupy techniky zo štátnych peňazí? a všelijakými inými spôsobmi ste ich zvýhodňovali. Kde sú lekári z veľkokapitálových ambulantných zariadení? Čo robia lekári z inštitútov, vedeckých ústavov, lekárskych fakult, z ministerstva zdravotníctva, lekári z farmafiriem? Na Slovensku už nenájdete človeka, ktorý by sa opovážil tvrdiť, že sa príchodom vašej vlády niečo zmenilo k dobrému. Sľubovali ste ľuďom to, čo vám povedali prieskumné agentúry, že chcú ľudia počuť, ale robíte niečo celkom iné. Absolutná väčšina tých, čo živia svoje rodiny vlastnou prácou, sú dnes presvedčení, že s vami nás vyvrcholenie bezprávia ešte len čaká. Nie sme to my, ste to vy, ktorí porušujú zákony, ústavu, ale aj všetky princípy demokratického zriadenia. Žiadame vás, aby ste obnovili demokraciu. Svojimi opatreniami ste už zlikvidovali významnú časť drobných podnikateľov, výrobcov, poskytovateľov služieb a s nimi aj ich zamestnancov, teda významnú časť strednej vrstvy. Ale na druhej strane ste podporili veľkokapitál a kompenzovali ste banky. Žijete v predstave, že o čo sú vami prijaté opatrenia nelogickejšie, drastickejšie a násilnejšie, že o to viac otvrdzujete svoju moc. Ale to je len ilúzia, ktorej podlieha každý politik, nad ktorého konaním strátil ľud kontrolu. Na záver chcem dôrazne požiadať našich kolegov z iných lekárskych organizácií. Sledujte zmeny legislatívy. Postupujte zákonným spôsobom. Avšak v žiadnom prípade sa nesnažte ponúkať sa do kolaborácie pri nezákonných postupoch namierených voči ktorémukoľvek segmentu zdravotníctva vo vlastnom alebo v skupinovom záujme. My sme totiž dnes na očiach celej verejnosti, ktorá od nás právom očakáva morálny postup a etické konanie. Prosím taktiež všetkých našich pacientov, ale aj poslancov Národnej rady SR, ktorí disponujú svedomím, aby sa v tejto chvíli zastali svojich ambulantných špecialistov, lebo bez vás to jednoducho neustojíme. Tu nejde o platby o platy. Nejde o vyhybanie sa povinnostiam. To ide o zachovanie existencie ambulancií, bez ktorých už nikdy nedostanete to, na čo ste boli zvyknutí, či ste starí s viacerými chorobami alebo mladí a zatiaľ ešte zdraví. Ďakujem vám za pozornosť a prajem ešte príjemné prežitie sviatku.